úžasná kombinácia prvkov, ktorá je len dnes dostupná na telefónnom čísle uvedenom na obrazovke. Ak zavoláte hneď teraz, pri kúpe kolagénu s pridanou kyselinou hyalurónovou vám dáme 50% zľavu a doprava je zadarmo. Neváhajte, rýchlo zatelefonujte a využite výhody, ktoré vám ponúkame. Žite krajší, lepší a plnohodnotnejší život s kolagénom od Biostylu. Informácie vám poskytneme a objednávky vybavíme na čísle uvedenom na obrazovke. Andrea, my pokračujeme v rozhovore. Poznáme veľa druhov kolagénu. Na čo by sme si pri kúpe mali dať pozor? Musíme dbať na to, aby výrobok obsahoval čo najviac rôznych druhov kolagénu. Každý druh totiž plní v našom tele inú funkciu. Čo to znamená? Povedzme, že jeden typ kolagénu je dôležitý pre kožu, iný pre kosti a tretí pre cievy. A práve tu sa môže pochváliť naša spoločnosť Biostyl, pretože náš kolagén obsahuje až 5 druhov kolagénu. 2 hovädzie, kurací, rybí a vaječný. To však nie je všetko. Doktor Tomislav Majič pridal do výrobku okrem 5 druhov kolagénu aj kyselinu hyalurónovú, ktorá je vo svete kozmetiky synonymom zdravej pokožky a krásy. Náš kolagén navyše obsahuje aj kurkumín, krémík, mumio, čiže horskú živicu a vitamín C, ktoré pomáhajú kolagénu dosahovať lepšie a rýchlejšie výsledky. A akým spôsobom tieto prírodné zložky, okrem ujedinelej kombinácie 5 druhov kolagénu a kyseliny hyalurónovej, blahodárne prispievajú k lepšej pohode? To nám opäť vysvetlí doktor Tomislav Majič. Tento produkt obsahuje 5 druhov rôznych kolagénov, ale aj ďalšie účinné látky. Tieto účinné látky zároveň podporujú tvorbu vlastného kolagénu, ale majú aj rôzne iné liečivé účinky na kĺby, na cievy, na pokožku a ďalšie tkanivá. Aktívne látky pozitívne ovplyvňujú aj ďalšie orgány. 5 druhov kolagénu, 2 druhy hovädzieho, kurací, rybací a vaječný, spolu s kurkumínom, mumiom, teda horskou živicou, vitamínom C, kremíkom a tiež s výnimočnou kyselinou hyalurónovou. Počuli ste už o takejto škále ingrediencií v jedinom vrecúšku kolagénu za deň? Táto naozaj výnimočná kombinácia je vám dnes k dispozícii v špeciálnej ponuke. Viac sa dozviete v nasledujúcom príspevku. Mám krásnu, vláčnu a hlavne zdravú pleť, ako aj vlasy a nechty. Za toto všetko môžem povedať len jedno veľké ďakujem doktorovi Majičovi a Biostylu za výborný kolagén. Kolagén od Biostylu s kyselinou hyalurónovou. Ak zavoláte hneď teraz, dostanete 50% zľavu a dopravu zadarmo. Žite krajší, lepší a plnohodnotnejší život s kolagénom od Biostylu. Vítajte späť. Pani Andrea, na trhu je veľa kolagénov. Prečo si vybrať kolagén s kyselinou hyalurónovou od doktora Majiča? Čím je výnimočný? Pretože funguje extrémne rýchlo a jeho konzumácia je mimoriadne jednoduchá, keďže náš kolagén je prášok, ktorý sa mieša s vodou. Božská chuť manga a pomaranča. Na celý mesiac užívania vystačí jedno balenie. Je hydrolizovaný, znamená to, že jeho vstrebávanie je rýchlejšie a efektívnejšie. Jedno vrecúško denne obsahuje až 5 druhov kolagénu. Bežne dostupné produkty ich obsahujú len 2 až 3. K tomu všetkému sme pridali kyselinu hyalurónovú a ďalšie prírodné zložky, ktoré pomáhajú kolagénu dosahovať lepšie výsledky. Ide o prestížny produkt, ktorý je klinicky testovaný a len dnes je naozaj v skvelej ponuke. A práve aj vďaka rôznym pridaným zložkám je veľa užívateľov, ktorí vyskúšali kolagén od Biostylu s jeho účinkami spokojných. Som veľa na nohách, pretože moja práca v obchode s oblečením si to odo mňa vyžaduje. Predčasom som začala pociťovať hlavne bolesti nôh, ale aj stúhnutosť a únavu. Povedala som to svojej sestre, ktorá mi poradila kolagén od Biostylu. Ona sama je s ním veľmi spokojná a tak som ho vyskúšala aj ja. Užívam ho už dobrý mesiac a pozorujem, že som v lepšej pohode. Nie som taká unavená, krče sú preč, no najväčšiu zmenu som zaznamenala na nechtoch, pokožke a hlavne vlasoch. Zaujalo ma najmä zloženie, ktoré tento kolagén má.
Užívam ho už mesiac, stal sa mojou každodennou súčasťou. Je to prvá vec, s ktorou každé ráno vstávam. Pomáha mi, vidím zmeny a tak ho odporúčam aj vám. Ďakujem, Nina. Najjednoduchší spôsob, ako doplniť kolagén, je užívať náš prírodný produkt. Všetky kolagény potrebné pre ľudské telo máme totiž ako na dlani. Je to kolagén s kyselinou hyalurónovou od Biostylu podľa receptúry doktora Majiča. Iba dnes je pre vás dostupný na uvedenom telefónnom čísle, kde vám pri kúpe kolagénu ponúkame až 50% zľavu a dopravu zadarmo. Andrej, ako sa tento kolagén užíva? Užívanie je veľmi jednoduché. Jedno vrecko denne rozpustíte v 2 decilitroch vody, premiešate a vypijete. Náš kolagén má skutočne výnimočnú vôňu a ešte lepšiu chuť manga a pomaranča. Odporúčam vám ho vyskúšať. No tak ho teda vyskúšajme aj my dve. Vôňa kolagénu je naozaj skvelá. A chuť tiež je naozaj dobrý. A to isté si myslí aj speváčka Alia, ktorá nám povedala o svojich skúsenostiach s užívaním kolagénu od spoločnosti Biostyl. Jediné, čo môžem povedať, je, že ľutujem, že som nezačala užívať kolagén skôr. Odporúčila mi ho moja mama a musím povedať, že mi robí naozaj veľmi dobre. Pomerne rýchlo som si začala všímať zmeny na vlasoch, nechtoch aj pokožke. Chutí výborne a je to naozaj vitamínovo-energetická bomba. Obsahuje vitamín C, kurkumín, šílaid, čo mi naozaj robí dobre. Starám sa tak nielen o svoju krásu, ale aj o imunitný systém. Keď to zhrniem, moji milí, tak ho naozaj vrelo odporúčam. Ďakujem, Alia. Pani Andreja, náš čas sa naplnil. Vypočuli sme si od vás, že ide o skutočne výnimočný produkt, takže sa vôbec nečudujem, že je po ňom taký dopyt. Ďakujem za vaše dnešné informácie. A ja vám ďakujem. Vážení diváci, dnes vám ponúkame výnimočný kolagén s kyselinou hyalurónovou od doktora Tomislava Majiča. Využite našu špeciálnu ponuku a zavolajte na nižšie uvedené telefónne číslo. Pri kúpe kolagénu vám dáme až 50% zľavu a dopravu zadarmo. Postarajte sa teda o krajší a plnohodnotnejší život s kolagénom od Biostylu. Viac už o tom v nasledujúcom príspevku. Dovidenia a teším sa na budúce. Chcete aj vy v strednom a zrelšom veku žiť krajší a kvalitnejší život? Ak ste odpovedali áno, potom je čas poznať nový kolagén od Biostylu s príchuťou manga a pomaranča. Okrem 5 druhov kolagénu a už známych výnimočných ingrediencií teraz obsahuje aj kyselinu hyalurónovú. Tá hrá dôležitú úlohu pri hydratácii a elastickosti pokožky a v kĺboch pôsobí ako lubrikant. Kolagén s kyselinou hyalurónovou je dielom doktora Tomislava Majiča a je jednoducho správnou voľbou pre každého nad 30 rokov. Mnohí ho už vyskúšali a možno práve teraz je ten správny čas, aby ste ho vyskúšali aj vy. Už po mesiaci a pol bola na vlasoch viditeľná zmena. Boli pevnejšie, lesklejšie a tiež mi menej vypadávali. Nechty už neboli také krehké a lámavé, ale boli oveľa pevnejšie. Krásna pleť, no najmä hydratovaná. To je to, čo potrebujem. A kolagén od Biostylu je pre mňa výborná voľba. Odporúčam. Som oveľa mobilnejšia. Cítim, že mám viac síly a energie a už tak necítim bolesť kĺbov a kostí. Kolagén od Biostylu je výborný a veľmi chutný a s radosťou ho pijem každé ráno. Prestížny, klinicky testovaný a v súčasnosti najpopulárnejší kolagén v rade kolagénových výživových doplnkov od Biostylu je dnes dostupný s 50% zľavou a dopravou zadarmo. Dovoľte teda, aby sa užívanie výnimočnej zmesi ingrediencií stalo vašou obľúbenou každodennou rutinou a priaznivo prispelo k zvýšeniu a udržaniu svalovej hmoty, udržaniu zdravých kostí, chrupaviek, žíl, ďasien, pokožky a zubov. No, s kolagénom budeme všetci zdraví a krásni. A ja vám môžem len zaželať na zdravie. Dúfam, že aj na vás zapôsobí jeho rýchly účinok. Toto je ponuka ako žiadna iná. Myslite na to, že zásoby sú obmedzené. Neváhajte a zatelefonujte.